Čaute motorráďaci, vítajte pri testíku Honda CB 1000R 2021 Black Edition. CB 1000 toho pre tento rok nemá až tak veľa nového, okrem toho, že spĺňa Euro 5, má menšie dizajnové zmeny, napríklad, že tieto bočné kryty chladiča, ktoré sú ináč z bruseného hliníka, ale tuto to nie je vidieť, lebo sú čierne, sú také trošku menšie a lajtovo sa upravilo aj predné svetlo a je tam nová farebná prístrojovka, ktorú poznáme, veľmi podobná ako poznáme povedzme z XADV alebo podobných modelov. A výkon zostal rovnaký, to je nejakých 143 koní pri 10500 a krúťak okolo 104 pri 8250, ak sa nemýlim. To všetko je rovnaké, na motore žiadne revolučné zmeny, v podstate dalo by sa povedať, že aj žiadne. Ale to považujem skôr za výhodu, pretože CB 1000 bola vždy veľmi dobrý športovo založený stroj. My sme teraz dostali verziu Black Edition, ktorá je, má naozaj že úplne všetko čierne. Dokonca aj kozaky prednej obratenej vidlice sú úplne čierne. Jediné, čo zostalo v podstate pod určitým uhlom vyzerá byť ako chromové, je tento plechový kryt výfuku. Ináč naozaj takmer všetko úplne na tejto motorke je čierne. Plus je tam zopár takých dizajnových vychytávok, ako napríklad, že kryt držiaku prednej vidlice má vyfrezované logo CB a takisto logo CB nájdeme aj túto. A plus ďalšia zmena oproti sérii je tá, že CB 1000 Black Edition má quick shifter. Viac menej všetko ostatné je veľmi podobné s ostatnými verziami. Ale čo je najpodstatnejšie, my sme mali CB 1000 naposledy, ak si dobre spomínam, v tom roku, keď vyšla, to bolo 2018, čiže 3 roky dozadu. Ale musím povedať, že táto nová, napriek tomu, že tam nie sú žiadne zmeny, sa mi zdá o dosť taká športovejšia, alebo svižnejšia, alebo ťažko to opísať. Ona naozaj má toho výkonu dosť, 140 koní na takýto 212 kg naháč je dosť. A je veľmi cítiť, že bola CBčka stávaná na taliansku objednávku. Ona je aj krátko sprevodovaná. A lieta proste tak, že stále sa derie dopredu v tom režime sport. Ja, čo som zvyknutý jazdiť rýchlo, tak napriek tomu ma to nutí stále jazdiť rýchlejšie, až sa proste uvedomím niekde pri 170-ke na výpadovke z Bratislavy, čo už je teda aj dosť. A musím vám úprimne povedať, že nebudem ďaleko od toho, ak poviem, že CB 1000 mi pripomína MV Agustu. Čože? Roman, ďalšia radosť vo mne. Naozaj, trojvalcovú MV Agustu, aj ten výkon je podobný, aj ten prejav motora je veľmi podobný. CBčka si pýtate otáčky, tak asi si ju aj naštartujeme, nie? Z boxoch na okruhu, že? Taký istý zvuk. Inak tuto vpredu máme Showa Big Piston Fork, ktorá sa nastavuje iba na jednej rúre. Je to celkom tvrdo nastavený podvozok naozaj na také, by som povedal, talianske cesty a takú nejakú 50-kilovú osobu alebo čo. Musím veľmi zdôrazniť, že
CB1000R je stávaná na to, aby bol jazdec stále na predku. Treba naozaj byť na predku, pretože ten výkon stále dvíha tú motorku, ako keby odľahčuje predok. Nie, že by ju dvíhal vyslovene na zadné, ale veľmi odľahčuje predok a potom zvykne tá motorka byť trochu nervózna. Tá kývka je krátka a ten krúťak s tým výkonom nemajú problém stále odľahčovať ten predok a potom človek naozaj má pocit, že ako keby tá motorka bola krátka alebo ako keby bola vidlica príliš strmá, ale ono to je stále o tom, že treba zaťažiť ten predok. Na toto si treba dávať pozor. Ja som na to prišiel až teraz, nie pri tej 2018-kovej verzii a vtedy som bol presvedčený o tom, že tam musí byť niečo rozhasené s geometriou alebo s pneumatikami. Ale naozaj až teraz som po kontrole pneumatik aj všetkého zistil, že naozaj si CBčka vyžaduje, aby jazdec bol na predku. Čiže je to vyslovene športový stroj. Nie je to na nejakú veľkú kochačku alebo niečo. Ono sa vám už tým zvukom sa vám CBčka prihovorí, že halo, že poďme športovať a vysoké otačky a tak ďalej. A teda akože nebal by som sa ísť CB1000 ani na okruhu, a veď konec koncov máte svoje geny z Fireblade, len treba naozaj dávať pozor na ten predok, ten sa odľahčuje aj v normálnej premávke, nehovoriac ešte o okruhu, treba ho mať stále zaťažený. Zdravím. Čo? No, tu mám kameru, no. Není tam taký človek, za autom není tam nikto. Nikto tam není, ne. Pohode. Čau. Ja mám po celý čas pocit, že vôbec nerozprávam o Honde. Tá motorka naozaj jazdí veľmi rýchlo, 140 koní nad 10 000 otáčkami na takomto naháči, 190 guma vzadu, L-kové hliníkové ventilky na oboch kolesách, dizajnovo vychytaná do posledného detailu. Na to sme proste u Hondy neboli až tak zvyknutí pred možno ešte 5-7 rokmi. Tokiko brzdy, radiálne uchytené monobloky. Každý by povedal, že brembače sú jediná možná voľba, ktorá existuje, ale nie, vidíš, nádherne aj spracované a nádherne to brzdí. Musím povedať, že aj tá páčka sa mi zdá úplne iná. Ona je zúžená v priestore, kde býva ukazovák. To ešte si musím očekovať, že či náhodou nie je úplne nová, ale mám pocit, že na Honde prvýkrát cítim takúto páčku. Veľmi uzučká v priestore, kde je ukazovák a veľmi pohodlne sa s ňou brzdí. Ešte mi nedá nespomenúť tú krásnu podsedlovku. Toto všetko, čo je tuto vidieť, to je vlastne jeden kús odliatok hliníka. Normálne je to obnažené, dizajnovo krásne odlievané a krásne spracované do posledného milimetra. CB1000 má samozrejme ešte lepšie spracovanie než CB650, keď sme ho chválili, tam tá motorka bola veľmi dobre postavená a toto, ale tuto mám pocit, že sú už všetky plastiky a všetky proste spoje do poslednej tisíciny milimetra, inak je samozrejme vyrobená v Japonsku CB1000. Spomeniem ešte quickshifter obojstranný, pravdepodobne je to ten istý, ktorý pracuje aj vo Fireblade a ten je Nebesky dokonalý, nemám to ako inak opísať. Naozaj v nízkych otáčkach, vo vysokých otáčkach, stále pracuje skvele, môžeš sa na ňu vždy spoľahnúť a nebudeš ľutovať tie peniaze zaň. Ak by som mal spomenúť nejaké nevýhody tejto motorky, oni nie sú vyslovene, že užívateľské nevýhody, len proste dizajnovo nám všetkým, čo sme túto motorku v redakcii videli, vyskúšali, nesedí umiestnenie zadného držiaka ŠPZ-ky. Ono je práve parádne, perfektne vyvedené z tej jednostrannej kývky, ale tá značka ide príliš kolmo, celý tento prvok je až taký trošku čudný. Celý čas máme všetci z toho pocit, že do tej motorky narazil nejaký kamión a celé to zostalo pokrivené. Trošku by som sa s tým pohral, alebo proste kúpil si nejaký doplnkový aftermarketový tento držiak a v tom prípade by tá motorka bola dizajnovo proste 100%. A keď sa ešte pohráš trošku s detailikmi, nejaké blinkre, oni sú ledkové, fajn, ale možno ešte menšie alebo niečo športovejšie, riadidla, konce riadidel a podobne, tak budeš mať krásnu motorku. Koniec koncov Honda na to veľmi myslí, že celý tento rád, modelový rád Neo Sports Cafe je veľmi ľahko upraviteľný mnohými dielmi, či už originálnymi, alebo aftermarketovými.
Čiže Honda, akože ďakujem na to, že tam je tak málo zmien a iba Euro 5, od ktorej som aj čakal, že proste tá motorka bude skapatá, a ona naopak, ona je ešte živšia než to, čo sme mali naposledy. Takže toto, aké povozeničko? Ďalšia radosť vo mne. Ďakujeme slovenskej Honde, že nám CB1000 R 2021 Black Edition požičali. Ďakujem aj za to, že som neprišiel o život alebo o vodičák. A vám ďakujem za to, že ste si pozreli toto videjko. Prosím vás, sledujte nás aj naďalej, kliknite si aj na odber a budeme radi, keď sa stretneme s vami niekde na cestách. Čaves!